Inšpirujúca oravská drevenica. Tam tá socha pastiera, tá nám učarovala pri tej chate. A... Láska na prvý pohľad. Láska na prvý pohľad. Aj návšteva olympioničky Marcely Erbanovej. To druhé mamičky si idú oddychnúť, ja neviem, buď do fitka, alebo na nejaký wellness, tak ja sa idem hrabať do zeme na záhradku. Na chalupe v nedeľu o 16.50 na Jojke.